Od augusta sa vo večerných hodinách na hlinách výrazne zmenilo parkovanie. Bez zaplatenia parkovania alebo rezidentskej karty v pracovné dni už nezaparkuje. Nová parkovacia zóna C3 sa rozšírila na hliny 5, 6, 7 a je na časť Bôrika. Regulácia nemá byť však jedinou zmenou. Na hlinách sa má vytvoriť ďalších 271 nových parkovacích miest. Platiť sa nebude celý deň. Regulácia má fungovať len v pracovné dni od 5. večer do 7. ráno. Pre domácich má prvá rezidentská karta stáť 20 eur na rok, druhá karta v jednej domácnosti už vyjde na 100 eur. Myslelo sa aj na návštevy. Návštevnícka karta má stať 2 eur na jeden deň alebo 6 eur na 3 dní. Čo je pre mňa osobne mätúce, na tabuliach chýba akýkoľvek pokyn alebo inštruktáž, akým spôsobom sa dá parkovanie zakúpiť. Cieľom mesta je odstrániť z parkovísk dlhodobo odstavené autá a zvýšiť tak šancu pre obyvateľov, aby večer mohli komfortne zaparkovať. Otázkou zostáva, ako to celé bude fungovať v praxi. Pomôže regulácia ľuďom, ktorí tu bývajú, alebo sa autá iba presunú do vedľajších ulic? Ste za alebo proti regulovanému parkovaniu na hlinách? Napíšte mi do komentára.